Rozhýbeme krčnú chrbticu, takže robíme úklony hlavou od pleca k plecu. Prirodzene dýchame pritom. Robíme krúžky hlavou, hlava do predklonu. Nerobte záklon, robte radšej predklon a úklony. A takisto rozhýbeme celý trup, dokončíme hlavu, oprieme pravú dlaň o podložku a vyťahujeme sa do výšky. Vyťahujeme do výšky do boku celé telo. Stred tela stále spevnený, brušné svaly máte pod kontrolou. Chytíme si uterák do predpaženia, pokrč paže s výdychom. Hlava do výšky, plecia preč od uší. Dôležitý je ten dlhý krk. Väčšina, alebo veľa žien nosí svoje starosti na krku. Má malý krk, plecia k ušiam ťahá. Takže opačným smerom sa snažíme vyťahnuť svoju hornú časť tela. S výdychom spáš a robíme to isté. Spažené, s výdychom pokrč paže. Vdych spáš, plecia preč od uší. Výborne. A ešte si dáme rotácie, takže dokončíme vzpažovanie a robíme rotácie. Snažte sa vždy cvičiť vo všetkých smeroch. Jednostranný pohyb síce pomôže, ale určite viac pomôže všestranný pohyb, čiže nie predklony, nie len predklony a záklony, ale aj rotácie. Nasleduje rolovanie chrbtice. Na 2 vdychy a výdychy zrolujete na podložku. Skontrolujete si driekovú chrbticu, ktorá zatlačením pupka sa približuje k podložke a uvoľníte celú časť driekovej chrbtici preklápaním kolien do strán. Predstavujeme vám len niekoľko cvičení zo širokého zásobníka, preto vám vrele odporúčam navštíviť štúdio, v ktorom ponúkajú cvičenie Pilates pre verejnosť. Túto zostavu si môžete kedykoľvek zacvičiť same doma.